Náš najobľúbenejší orechový koláč na Vianoce. V mise vymiešame hladkú múku s polohrubou múkou, s práškovým cukrom, s vajíčkom a s kopkou masla do jednotnej hmoty. Tu rozvajkáme na veľkosť plechu a dáme do chladničky. Maslo vyšľaháme s práškovým cukrom do tuhej peny. Pridáme rum, citrónovú kôru a polohrubú múku. Pridáme aj mladé lieskové orechy, ktoré si zadovážite z jamieska. Táto lieskovo-oriešková múka je zomlená na jemno, preto je vhodná do takýchto dezertov. Odložíme bokom a v druhej miske si vyšľaháme 7 bielkov do tuhej peny. Túto penu opatrne zamiešame do orechového cesta. A pripravené cesto nanesieme na línecké z chladničky. Pečieme vo vopred vyhriatej rúre. V miske vyšľaháme 7 žltkov spolu s rumom a práškovým cukrom. Hustú vyšľahanú žltkovú penu nanášame na koláč ihneď po vybratí z rúry. Koláč je tak horúci a poleva na nej zaschne. Zdobila som čokoládou a orechom.